Vitajte, v tomto videu si predstavíme súťažnú kategóriu Junior App v súťaži Junior Internet. Súťažná kategória Junior App je určená pre všetkých tých, ktorí tvoria aplikácie. Môžu to byť aplikácie napríklad na Android, iPhone, prípadne webové aplikácie, ale aj aplikácie na desktop, teda na počítač. V tomto videu si predstavíme pár súťažných aplikácií, teda tie, ktoré súťažiaci v minulosti prihlásili do súťaže. Môžete sa nimi napríklad inšpirovať. Máme tu príklad prvej aplikácie. Ako vidíte, je to hra. Máme v podstate na starosti autíčko, ktoré prepíname z jednotlivých pruhov a úlohou je nezraziť človeka hore. A takisto súťažiaci, ktorý hrá túto hru, získava aj skóre a aplikácia nám na tom pravom obrázku ukazuje, aké skóre sme dostali napríklad oproti iným spoluhráčom a zároveň ukazuje aj prvých 5 najlepších hráčov. Ďalej tu máme umiestnenú aplikáciu na Google Play. V podstate súťažiaci prihlasuje aplikáciu, odovzdáva na ňu nejaký odkaz. Ten odkaz môže smerovať buď na takýto obchod, kde sa dá aplikácia stiahnuť a nainštalovať. Je to potrebné aj pre hodnotenie, aby si ju člen komisie vedel vyskúšať. A zároveň tá aplikácia môže byť uverejnená aj niekde na úložisku na stiahnutie. Teda nie je podmienkou, aby bola konkrétne na Google Play. Ďalšou takou aplikáciou je napríklad táto EcoCity. Je to aplikácia, ktorá vám na mape ukazuje nejaké zaujímavé miesta, ktoré sa týkajú ekológie. Môžu to byť napríklad kontajnery na odpad, obchody, výlety, napríklad pitná voda, fontánky, nejaké pamiatky. Zároveň na tej mape vidíte, kde sa nachádzate, prípadne si môžete aj dať navigovať cestu k najbližšiemu odpadkovému košu. Ďalšou aplikáciou, ktorú vytvorili súťažiaci, môže byť takáto aplikácia na objednávanie stravy. Slúži študentom, ktorí si v jedálni svojej školy môžu objednať konkrétne jedlo, zároveň aj hneď zaplatiť. Má ešte jednu výbornú funkciu, táto aplikácia má burzu, to znamená, že ten, kto napríklad ráno nebude môcť ísť do školy, tak svoju objednanú stravu môže takto ponúknuť ďalej a neprepadne mu. Ďalšou aplikáciou vytvorenou bola táto pre diabetikov. Diabeter slúži na sledovanie zdravotného stavu, napríklad konkrétne diabetika. Môže si zaznamenávať určité pripomienky ohľadne jedla, prípadne merania glukózy. Zároveň vidíte, že môže merať svoju dennú aktivitu, napríklad počet krokov, prípadne si sledovať a trackovať, koľko vypil tekutín. Ďalšou takou aplikáciou na ukážku je aplikácia DogoCity. Vidíte, že ten, kto si aplikáciu nainštaluje, vidí mapu mesta a môže do nej zaznamenať jednoducho psíka, ktorého našiel. Takisto vidí na tej mape, kde sa nachádzajú zverolekári, kde sú najbližšie útulky, prípadne obchody pre zvieratá. Tu máme príklad počítačovej hry, čiže aj takúto aplikáciu môžete prihlásiť do súťažnej kategórie. Je to skôr aplikácia pre desktop. Vidíte, že je tu nejaká vesmírna loď, ktorá sa snaží prejsť priestorom, zároveň tam má nejaké prekážky, ktoré môže ničiť a takisto ten hráč, ktorý hrá, získava aj nejaké odmeny, ktoré sa zároveň počítajú a máte tu aj prehľad, koľko máte životov. Takže to by bol taký krátky prehľad aplikácií, ktorými sa môžete inšpirovať do súťažnej kategórie Junior App. Tešíme sa na vaše projekty a prihlasovať sa môžete na juniorinternet.sk.